Servus, je v ďalšom videu. Takže ako vidíš dneska trošku, tie akcie išli dole. 0,67% aktuálne v dobe točenia videa. Som bol minus teda 184 dolárov, takže ale stále sa držíme nejak okolo tých 22 500, teda to moje portfólio sa stále nejak tak drží. 4787 profit v dolároch 5823, takže stále, stále sme na tom celkom fajn. Uh, čo sa dneska týka toho, uh, ako išiel kurz, napríklad išiel o 0,11% hore, takže trošku to euro posilňuje, čím nám môže trošku znižovať eurá tuto, uh, Indexy vlastne išli, išli dole 0,6-0,4 a NASDAQ 0,16, Bitcoin teda išiel hore dneska o 6%, ale teda už bol padnutý skoro na nejakých 31 niečo, takže trošku sa spamätal, ale teda je padnutý oproti tomu, kde bol. Tak do prudko padol za pár dní, ale to je pri kryptomenách normálne, takže nič, nič nezvyčajné. No a to, čo som chcel hovoriť, taká tá novinka, je, že keď si takto niekto mňa otvorí a dá ten sac, tak tu to ukazovalo, že 150 až 300 tisíc a už tam ukazuje 300 tisíc až 1 milión, takže uh, ako bolo už dávno, bolo na 300 tisíc, áno, nie 353 tisíc, ale oni tam rátajú vlastne do hen toho, do tej štatistiky, vlastne, že za koľko ťa kopírujú ľudia, uh, čistú tú hodnotu, uh, že čo do teba ľudia vložili. Čiže ja som teraz nedávno možno to prekonal, že nejakých 300 tisíc, takže tých 53 tisíc je tam, je tam vlastne zisk u tých všetkých ľudí dokopy. Takže možno ma kopírujete vlastne s e, reálnymi vloženými nejakých 300-305 tisíc a ostatné je vlastne, je vlastne zisk. Takže preto to až teraz e, vlastne skočilo do toho, že viac ako 300 tisíc. Predtým tam bolo stále, že do 300 tisíc. No a tento rok teda zatiaľ som zarobil aj vy teda, čo ma kopírujete 2,09% takže celkom, celkom fajn to začalo ale som, samozrejme pre mňa je proste akciový trh je win-win situácia keďže dneska napríklad trhy trošku klesajú ale zase je to super správa lebo proste zase 1. februára idem vkladať zase 500 dolárov, 3. budem nakupovať čiže keď to trošku padne do vtedy, tak zase môžeme kúpiť za lacnejšie peniaze, takže úplne, úplne je to fajn a teším sa z toho, aj keď trhy rastú a aj keď padajú. Ešte by som chcel poďakovať túto, že mám mám toho patróna prvého. Chcem ho len ukázať, aby som ho teda pochválil. čo keď to ukazuje. A neviem, to ukazuje. Aha, tu. Mário vlastne dal a je aktívny a teda 3 eurá tam ukazuje, že mesačne. Takže ďakujem pekne za podporu. Nemusel si, ale ďakujem pekne. Dobre, to je, to je všetko. K tomu patrónu. Čiže držíme sa velice dobre trhy dneska teda mierny pokles, čo sa týka toho rastu, tak vidíš, že vlastne rastieme stále. Bolo najviac teda 354 tisíc, teraz je 353 tisíc, ale vidíš, že tu napríklad v 23.12. tam bolo len 309 tisíc a 107 ľudí a teraz je 100, 133 ľudí, takže úplne ideme jak, jak rakety. A chcel by som teda privítať týchto nových členov. Pani Jan 112, Delfín 2302 a Don Ondrej. Takže veľmi pekne vás vítam všetky, ďakujem za podporu a spolu zarobíme nejaké bubačiky, penášky. Ďalšia vec je, že ohlasovalo, niekoľko firiem ohlasovalo dividendu, boli tam aj celkom rapidné zvýšenia, takže poďme sa na to vrhnúť, poďme sa na to pozrieť. Čiže prvá firma bola Travelers, ktorá ohlasovala dividendu, Čiže vidíš, že majú 2,29% aktuálne, 3,40% je ročná, PR je nejakých 30%, 5 ročný rast 7,2%, dividend, vlastne rast dividend 15 rokov. Keď pozrieš yield on cost, si tú akciu držal dlhodobo, 30 rokov, vidíš, že by si mal až nejakých 30% dividendu, to vidíš, ako vlastne zvyšujú tú dividendu, čiže za posledných 10 rokov zvyšujú o 9,10%. Čiže myslím si, že not bad, keď ti niekto proste každý rok zvýši výplatu o 9%, čo je úplne proste mega, si myslím. Tu vidíš, že je tu históriu, takže veľmi, veľmi stabilná spoločnosť, veľmi, veľmi stabilná dividenda. A teraz vlastne nezvyšovali, čiže je 85 kvartálne ako v predošlej dividende ten dividend yield je okolo tých 2,34%, vyplatená bude teda 31. marca a ex-dividend date je 9. marca, čiže dva dny predtým to treba mať nakúpené v portfóliu. Ďalšia spoločnosť J.B. Hunt, to je vlastne kamionová doprava hlavne, e, vidí, že tam je dividenda nižšia 0,76%, ale zvyšujú ho 16 rokov, e, ročne platia teda $12 za jeden kus Payout ratio je super nízučké 18% a 5 rast ukazuje 5% Kenda Gildon Cost Vidíš, že tiež by tam bolo nejakých 20 až 30% podľa toho, kedy by si tú spoločnosť kúpil Ten rast, môžeme pozrieť, že aký tam bol keď nám to teda načíta. Čiže za posledných 10 rokov zase 8,45 Toto je dôležité proste, keď je malá dividenda, aby tento rast bol proste zaujímavý finančne a samozrejme, aby to pred, preskočilo infláciu, takže úplne splňa 8,45 je podľa mňa úplne super rast, aj keby to mohlo byť lepšie, ale je to super. Vidíš, že tu proste mali tu dividendu skoro rovnakou, nezvyšovali a teraz začali sa tomu venovať a začali tú dividendu zdvíhať, lebo asi majú toľko keď už je nevedia, čo s ním, takže vidí, že teraz vlastne zdvíhali na 28 centov kvartálne, v predošlom bolo 27 centov, takže zdvíhli to o 3,7%. Vyplatená bude 19. februára, ex-dividend je 4. februára, čiže zase 2 dní pred 4. februárom treba mať nakúpené v portfóliu. Toto je ďalšia spoločnosť, ktorá zvýšila rapidnejšie dividendu. Vidíš, že má 2,23% dividend yield. 16,52 ročne platia. Zdá sa to ako veľká suma, že 16 dolárov dostaneš za, za, jednu akciu, ale to preto, lebo tá akcia proste stojí 733 dolárov, takže není úplne lacná. E, 44% payout ratio, 5 ročný raz z nejakých 11%, zvyššiu dividendu 11 rokov. Čo sa týka yield on cost, keby si túto spoločnosť držal dlhodobo, tak by si mohol mať až 100% dividend yield. Čiže keby si tu v roku 1990 9, dal proste 1000 eur, tak by si mal teraz 1000 eur ročne v dividendách, čo je úplne mega. Ale musel by si to proste držať tých 21 rokov a nepredať. Čiže za posledných 10 rokov zvýšujú dividendu o 13,76%, čo je úplne že je super. A doteraz, čo sme pozerali v spoločnosti v dnešnom videu, tak títo sú najlepší. Až teda 13,76%. Uh, dividendová história. Vidíš, že je tiež stabilná a teda teraz zvýšili dividendu o neuveriteľných 13,8%, čiže z predošlých 3,63 za kvartál to zvýšili na 4 doláre a 13 centov za kus kvartálne, takže je úplne, že je šupa. Dividend yield tam je 2,23%, vyplatená bude 23. marca, a ex je 4. marca, takže zase 2 dní pre 4. marcom treba mať nakúpené. To predtým vidíš, že zvyšovali tiež o 10% a teraz teda o 13,8%. Ďalšia spoločnosť, čo zvýšila dividendu je Intel. A keď teda veľa ľudí na noho kidá a že proste AMD je lepšie a tak ďalej. Ja proste AMD nemám, mne sa viac páči Intel, takže mám Intel v portfóliu. A páči sa mi preto aj, že je dividendová akcia na AMD není, Takže príde mi proste ten Intel taký viacej stabilnejší. Dividenda je 2,23%, ročne dolar 39%, PR ratio je super 30%, 5 ročný raz 6,5% zvýšujú teda 6 rokov v kuse. Yield on cost môžeme pozrieť. <laughs> Myslím, že mal až nejakých 200%, keby si to proste držal dlhodobo dividendový rast, môžeme pozrieť za posledných 10 rokov o 7,68% nie, nie zlé, ale teda samozrejme mohlo by to byť aj lepšie to vlastne vidí všetky splity, ktoré boli a bolo ich tam celkom dosť, lebo určite by nestala 57 dolárov tá akcia, lebo proste tá firma je obrovská tu máš takisto teda že začali sa venovať takisto tým dividendám a takisto ich začali zdvíhať takže že teraz zvýšili teda o 5,3% z predošlých 33 centov kvartálne na 34 centov a 75 ešte k tomu, takže 0,3475. Vyplatená bude 1. marca, ex date 4. februára, čiže zase 2 dní pred, treba držať. Ďalšia spoločnosť, ktorá hlásila dividendu je Kostko, 0,77% je tam dividend yield, 2,80 ročné, PR ratio je nízunke, 28%. Zvyšujú o nejakých 13% za posledných 5 rokov a zvyšujú dividendu až 10 rokov. Hield on cost v prípade tejto spoločnosti je takisto celkom fajn. Tuto by to bolo až nejakých 47%, keby sa držal 26 rokov. Keby to držal nejakých 30 rokov, tak máš nejakých 21% dividendu. Vidíš, že za posledných 10 rokov zvyšujú o 14,8%, čo je úplne, že super, keby si mal proste každý rok, 10 rokov po sebe, keby si mal každý rok zvýšený plat o 14,8%, tak si vysmiatý človek. Tu máme dividendovú históriu, takže vidíš, že oni majú tú dividendu nižšiu, ale potom ti plesknú tú uh, mimoriadnu, ak aj teraz dali 10 dolárov, o ktorej som to aj spomínal vo videu, takže vidíš, že tá dividenda je nižšia a vlastne čo im ostane, tak potom dajú mimoriadnu dividendu a vyplatia nám cash. Takže oni majú skôr takto zariadenú tú dividendu. Samozrejme rastie tá dividenda. Vidíš, tu bola naposledy tá 10 dolárová špeciálna dividenda. Preto mu zvýšili o 8% tú dividendu. A tu ho zvýhali o 14%. Takže úplne, úplne krása. Mne sa páči, táto spoločnosť kostko. Takže teraz ho nezdvíhali, je teda 70 centov kvartál, nevyplatená, bude 19. februára, ex-dividend day 4. februára, čiže zase 2 dní pred. Posledná spoločnosť, ktorá hlasovala dividendu, je McDonald, moja obľúbená fast foodová reťaz. Samozrejme, oni sú, veľa ľudí možno aj nevie, že oni sú viac zameraní na nehnuteľnosti ako na, ako na hambáče. Oni vlastne proste... Uh, malé percento z tých vlastne ob, e, reštík. Oni vlastne tí budovy a prenajímajú to týmto ľuďom proste cez a tak ďalej. Čiže oni nejako neriadia proste tú reštauráciu alebo že by robili hamburgery a tak. Ale proste oni sú asi najväčší držiteľ nehnuteľnosti súkromný. Takže úplne proste obrovská firma. 2,40% dividenda, 5-16 ročne. 83% nebiarejšieho, čo je celkom dosť. 5 ročný rast nejakých 8% a zvýšujú dividendu už 19 rokov, čiže budú onedlho možno dividendový aristokrati, keď v tom vydržia. Yield on cost. Čiže vidíš, tam by bolo až nejakých 70 až 80%, keby si držal akciu dlhodobo nejakých 32 rokov, takže je úplne krása. Dividendový rast, teda za posledných 10 rokov o nejakých 8,3% nádhera. Takže takisto vidí, že pekný graf, stabilný a začínajú sa tiež takisto venovať tým dividendám. To bola ešte ročná a potom to dali normálne na kvartály. A teraz teda nezvyšovali dividendu, pretože pred predtým kvartál o 3%, takže teraz zostáva dolar 29 za kus a ako v predošlej dividende vyplatená bude 15. marca a ex-dividend date je 26 februára, čiže treba držať 2 dní predtým. Čiže to je k vlastne ohlasovaniu dividend. Ešte som chcel niečo, ešte som niečo hovoriť a teraz neviem, že čo. To je jedno. Spomeniem si proste, natočím to možno v ďalšom videu, keď si spomeniem, čo som chcel povedať. Ale dôležité je to, že proste musí si kúpovať takéto stabilné firmy, a investovať pravidelne. Nebáť sa toho, tých výkyvov, že hore dole proste investuj. Keď investuješ na 30 rokov, tak títo červené dni sú požehnaním pre teba a proste sú to najlepšie, čo sa môže stať. A toto je ešte proste slabota, no ideálne, keby to padlo 2-3% predtým tým, ak nakupovať, lebo proste si dostal 3% zľavu na tú akciu, ktorú ty si chceš kúpiť napríklad IBM, ne IBM teda sa nepáči moc, ja IBM nemám, pretože mi, to bude taká nejaká, neviem, mám z toho pocit, že taká úpadková firma, možno sa milím, ale vidíš, dneska padla o, o 10% až, takže uh, neviem, nepáči sa mi tá firma, ani ten graf sa mi nepáči, takže uh, IBM teda ja nevlastním, čo sa týka Tesly, tá išla dneska dole on, o teda percento nejaké, tá pozícia teda je skoro, skoro na nule, tu máme, čo Neo išlo hore o 3,7%, zlato išlo dole, olej išiel tiež dole. to Čo sledujete viacerí, išlo, no, išlo dneska zase hore o 12%, koľko tam to lieta, jak handra, hore dole. Sajnovo. Fajnovo. Fajno Dobre. Guys, tak toto to je všetko v tomto videu. Ešte raz všetkým ďakujem pekne za podporu, za to, že pozeráte tie videá, za to, že prichádzajú noví stále ľudia, pozerajú, proste nab naberáme aj odberateľov, aj členov do našej investičnej skupiny, takže úplne všetko sa darí, všetko sa, všetko ide, jak má, takže som veľmi spokojný. Keby, len, keby proste tá korona nebola, že by som mohol chodiť do roboty, by som bol úplne nadšený, ale teda musíme to prežiť tak, jak to je, Takže ešte to by som vám chcel popraviť, aby ste sa proste držali, aby ste si udržali robotu, aby ste si udržali bývanie a tak ďalej, aby ste proste mali na všetko, na čo treba, na základné veci ako hypotéky a tak ďalej, aby, ste, aby sa proste nikomu z vás nič finančné nestalo, ani sa, aby, aby sa vám ani zdravotne nič nestalo, aby ste boli všetci v pohode a dúfam, že to spolu nejako prežijeme, túto koronku, takúto malú stopečku pre nás niektorých, že nemôžeme kvôli tomu robiť, ale nič to nezastaví, to si pamätaj, nič to nezastaví. Keď si veríš, ideš si za svojím cieľom a robíš preto všetko, tak to nič nezastaví. Takže ďakujem za pozornosť, za vašu podporu. Užite si víkend a teším sa na ďalšie video v pondelok ktoré bude takto update portfólia a vlastne v stredu bude zabijacké video o nehnuteľnostiach, kde budem teda vypočítavať výnosnosť bytu garzonky jednoizbového, dvojizbového, trojizbového bytu v Trenčíne. Pretože no je to odo mňa koľko, to odo nejakých 30 km, 35, čiže poznám tú lokalitu, Takže mohol som aj tam pozerať, budú tam konkrétne byty, dávam tam aj linky tých bytov, aby ste si ich mohli popozerať. Vyberal som také byty, s ktorými není robota, že nemusíš ju proste ten byt nejak prerábať, že proste hneď to šupneš do najmu a kasíruješ lové, takže tešte sa na stredu na to video a dúfam, že ma podporíte lajkom, odberom a tak ďalej, lebo som si s tým dal robotu. Musel som proste zisťovať hypotéku, napríklad na ročný fix, na 15 ročný fix, aby som vám tam dal všetky možné také všetky možné možnosti ktoré mi sa to vlastne dá kúpiť aj teda keď dávaš 30% svojich, 20% svojich, 10% svojich peňazí takže viacero možností som vám tam dal aby ste si mohli vybrať a porovnať si že kedy je najväčšia ziskovosť a tak ďalej takže dúfam že ma podporiť aj na toto video že mi tam dáte nejaký ten lajčík a odber ak ho nemáš a budem sa tešiť na tie videá ďalšie. Začína ma to nejako baviť, keď som doma. Toto je proste jediná vec, ktorej sa... Keď, akože, ktorú beriem ako robota, ano? že, že niečo budujem a že niečo proste robím, že to má zmysel a tak ďalej, lebo proste ja potrebujem k životu uh, budovať niečo. Či už seba, nejaký svoj sen, alebo proste niečo budovať. Čiže bu budovať YouTube kanál, budovať toto portfólio, budovať našu, našu, investičnú skupinu. Ja som proste staviteľ a ja potrebujem budovať, takže a toto mi v tom pomáha. Takže som veľmi šťastný. Takže dobre, nebudem to už naťahovať. Pekný víkend, užite si a ja teším sa na ďalšie videá. Serus.